No tak. Ne, a plasko další. No, já jdem stlačit. Oh no! Schovat se! Ne! Prosím. Lebo já se zlákněm kvůli té robočové bombe. Ne, prosím. Nemyslím si, že by to na mě naskočilo. Ne, to je. To platí. Je. Čo sa oni zbláznili? To čo je za boku príšeru? To čo je? Jej, necapni ma! Ne. Oni sa zbláznili. To nastal taký čas. Nastal. Já mohl taký čas nastať. Prosím.
Nie. Tak nastal další čas. Nastal. Čo sa to tu furt děje, jaké Ohio? Nie. Utěkajte. Utěkajte. To je velký Robux. Nastal další čas. To čo se děje? To jsou len rusy tu? Jsou tu len rusy? Nehovor, že jsou tu len rusy. No tak nehovorte, že sú tu len rusy. Ľudia má vám povedať, že sú tu len rusy. Tu sú len rusy. Prečo ukazujú dvaja? Nie. No. Thank you.